Dobré ráno. Dobré. O chvíľu by sa mala prebudiť. Ako sa cítiš? Fajn. Vlastne som sa vám chcel poďakovať za to, že ste asistovali pri prebudení. Jasné, to je samozrejmosť. Čo hovorí? Neviem. Pani Vlková? Dobré ráno, pani Vlková. Ako sa cítite? Dobre. Fajn. Zrejme by vás zaujímalo, čo vás bude čakať. Nie, nezaujímalo. Chcem spať. Ja tomu rozumiem. Len vás musím informovať o nasledujúcom postupe. Po zregenerovaní tela vás čaká psychiatrická hospitalizácia. Hospitalizácia? Áno, je to bežný postup pri suicidálnych stavoch. Ale nevnímajte to ako trest. Má vám to pomôcť. Vyžaduje to ešte nejaký čas pod kontrolou. Nasadíme vám lieky a terapie. Fajn. Ale ak by ste čokoľvek potrebovali, tak nemusíme čakať na hospitalizáciu. Potrebujem nič, pani doktorka. Chcem spať. Alex? Už mi môžeš povedať pravdu? Prosím? No pýtala som sa ťa, ako sa cítiš. Povedal si, že fajn. Už mi môžeš povedať pravdu. Ok, mám sa dobre. Čo bolo v tom liste? To je jedno. Alex. Nechcem sa o tom baviť. Ale mal by si sa. Nečítal som ho. Prečo? Čo sa bojíš? Alebo... Dobre, môžeme si ho prečítať aj spolu. Ne, nemám na to čas. Idem na operačku, prepáč. Ale... Nemyslíš si, že tlačíš na pilu? Čo? Zjavne nechce a nepotrebuje psychiatrickú pomoc. Ale potrebuje. Toto odmietanie je toho súčasťou. On potrebuje profesionálnu intervenciu. Len či mu nechceš dať intervenciu osobnú. Prosím? To si myslel ako? Presne tak, ako som to povedal. Páči sa ti. Toto je absurdné. Fakt? Áno. Mirka, ja nie som slepý, vidím to. Ale varujem ťa. Vlk nie je chlap pre teba. Jednu ženu donal k samovražde. David, ty si predpojatý. Poprvé, nepáči sa mi. A po druhé... Kým ju poriadne nevyšetrím, tak nevieme, že čo bolo skutočnou príčinou pokusu o samovraždu. Ale my to vieme, príčina je on. A ja chcem chrániť to, na čo mi záleží, teba. Fajn, ďakujem, ale ja už som veľká, ja sa viem o seba postarať aj sama.